nepríde. Musíme si pomôcť sami. Je to o postoji, ktorý musíme jednoznačne vyjadriť v najbližších dňoch. V školách nie sú peniaze na kancelársky papier, modernú techniku, čistiace prostriedky aj na vyššie platy. Upozorniť na to má zajtrajší štrajk. By mali byť v uliciach a ukázať celej spoločnosti, že nám záleží. Štrajk je... O tom, že nie sú peniaze, počúvame už niekoľko vlád a už v 18. storočí Mária Terézia presne povedala, ak chceš ovcu strihať, tak ju musíš najprv nakrmiť. Je ovce, kúkam, že už sme vystúpili z toho kožuška oviec, trošku sme dali o sebe vedieť, sú podvyživené. Neistotu strieda zmeny žiadne. A keď tak len k horšiemu. Ja pod tlakom nebudem nič presadzovať, vám poviem rovno, pod tlakom žiadne čakám, veci nebudem ja presadzovať. Čakám, čakám. Myslím si, že po tejto konferencii mobbing a mobbing na školách nezmizne. Ja na rôzne nástupové akcie reagovať nebudem. Musíme si pomôcť sami. Osobne, organizovane, neobmedzenie a až do splnenia požiadaviek. Iná cesta nie je.